Dnes je pondelok, nadujem, že 18. Moje odpadky, odpad v povale, čo tam kuna nanosila, nevynesená. Tento odpadkový koš úplne prázdny. Tento odpadkový koš úplne prázdny. 14,96 vynesené. 17,55 vynesené. 17,87 nevynesené. Odpad, orechy z podkrovia, čo si tam kuna nanosila, nevynesené. Technické služby to robíte na schvál, či čo, ako? Človek si tu platí a 4 týždne? 3 týždne, 2 týždne bolo minulé, 3 týždne nevynesené smete. Bojnice.